Dievča, 12 rokov, suseda v našom parku pri dome. Vyzerá to na sexuálny útok. Nikto mi to nespravil. To ja. Je to moja chyba. Viem, že je trúfale pýtať naspäť svoje miesto, ale aj napriek tomu som sa to rozhodla vyskúšať. Áno, som ochotná o tom uvažovať, ak si prejdete terapeutickým kolečkom. Našej sestre je zle, má vysoké horúčky, triažku zvracala. Máte meningitidu. Musíme profilakticky preliečiť všetky vaše spolubývajúce. Tehotná nie ste. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.